Medvedica, ktorú tento týždeň zastrelili v Turci, pretože sa túlala po meste a dedinách, bola gravidná. Už v januári by priviedla na svet 3 malých medvedíkov. My sme dnes zisťovali názory lesoochranárov na jej odchyt a odstrel. Mladá, asi 4 až 5 ročná medvedica sa túlala po Turci. Ako všetky medvede, aj ona sa určite už pripravovala na zimný spánok. Nešlo o kontajnerového medveďa. Ten medveď tam nehľadal potravu. Pitva potvrdila, že medvedica bola gravidná a čakala 3 mláďatá. Podľa lesoochranárov medvedica mala rozkolísané hormóny počas gravidity a preto mala aj nevyspytateľné správanie. A potom to zvláštne správanie som si práve vysvetlil tými hormonálnymi zmenami a zrejme aj stresom, ktorý mohol byť vyvolaný tým, že bola vyrušená zbrloha. Medvediu tuláčku sa raz podarilo uspať a previesť do lesa. Budúca medvedia matka sa však vrátila. Začali ju odchytávať z obavy, že by mohla byť nebezpečná. To správanie bolo veľmi, by som povedal, že až hlúpe, pretože tí ľudia prichádzali do veľmi blízkeho kontaktu s medvedicou, boli tam psi, ktoré štekali, medvedicu znervozňovali, ľudia sa snažili chytiť medvedicu lanom, čo je extrémne nebezpečné. Lesoochranári tvrdia, že uspávaciu injekciu jej dali priamo z auta, nie z pušky a bezpečnej vzdialenosti. Ako sa to má správne robiť? A nakoniec to pichnutie injekcie rukou v podstate do zadku medvedice v podstate bolo absolútne neuvážené, za ktorým nemohlo nasledovať nič iné ako ten útok medvedice. Polícia konala v zmysle zákona a v záujme ochrany života človeka. Otázne je, prečo neprišiel do sklabine veterinár odborník, ktorý môže uspávať na diaľku. A uspať ju išiel človek z útulku, ktorý medvedici pichol narkotizačnú injekciu rukou. Muž z útulku sa ku prípadu nechce vyjadriť. Pre televíziu JOJ Eliška Prečová.